Mirko Kaspřík spolu s mojou spoločnosťou sa dnes budú starať o to, aby sme všetci vedeli, kto, kde, kedy, ako. Čiže akákoľvek informácia vám bude chýbať, príďte za nami, prípadne budeme sa snažiť priebežne doplňať informácie. Vítame vás všetkých, možno niektorých opäť po roku, niektorých nováčikov a veríme, že sa budete počas celého dňa cítiť tak dobre ako my. Sice, aby som neklamal, ja mám trošku ešte rozklepané kolena z tej cesty sem do Banskej Štiavnice. Musíme to nejako rozhýbať, priatelia. Hlavne vy, milé deti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Dneska to bude postarané, dneska tým rodičom ukážeme, ako sa tá zábava robí, ako sa majú robiť úsmevy a všetko okolo toho. No inak, aby som tak povedal aj zo pár základných informácií. V Štiavnických Živíšach od teraz, už 3/4 hodinu približne, na celom Trojičnom námestí fičia trhy, fičí zábava, tak pre vás starších, ako aj pre vás mladších. Ja vám dávam len do pozornosti akcie, ktoré súvisia s Banskoštiavnickým Živíšachom, a to sú napríklad remeselné trhy, Banskoštiavnický remeselný cech, ktorý sídli pred starým zámkom hore, čiže súvisí to s touto akciou. Určite, ak budete mať chuť, choďte sa pozrieť. Prilahlými uličkami sa tam veľmi jednoducho dostanete počas celého dňa a celého leta. Týmto víkendom sa to otvára a až do konca augusta budete mať možnosť zažiť neuveriteľné veci. Od výroby kože, šperkov, maľby a tak ďalej. Ja si ešte priebežne doplním informácie, aby som vás nezavádzal. Takže Trojičné námestie, pred hradbami starého zámku, určite neopomente aj tieto akcie. Vítajte ešte raz. Banskoštiavnický Živíšach má už mnohoročnú tradíciu, približne od roku 2005 sme zažili neuveriteľné dobrodružstvo a neuveriteľné súboje, akcie. No a keďže sa to už samotný názov hovorí, v Štiavnických Živíšach, tak o ničom inom to nebude, ale samozrejme o živom šachu. Večer o 9. hodine sa to tu rozloží. Tu bude mnoho a mnoho ľudí, preto vy, ktorí ste tu a plánujete prísť na živý šach, odporúčam obsadiť si dopredu aspoň takú hodinku, dobrý flek, aby ste všetko toto videli a zažili. Prídu dvaja majstri, naozajstní veľmajstri, ktorí na tomto pódiu so zaviazanými očami odohrajú šachovú partiu priamo pred vašimi očami. Všetko sa to bude premietať na obrovskú živú šachovnicu, kde živé figurky predvedú skutočné súboje a zažijete veci, aké možno najbližší rok nemáte šancu prežiť. Vítam vás ešte raz, vítajte na akcii Štiavnický živý šach. Moja maličkosť, ja sa volám Mirko Kaspřík a všetci účinkujúci počas celého dňa sa tešia z vašej prítomnosti. Prajem vám krásny deň, no a ja si idem zohnať zo pár dobrovoľníkov, lebo myslím si, že do 12. hodiny... Koľko nám ostáva do 12. hodiny? Prosím vás, aký máme čas? Ja sa takto... Či reagujeme? Mladý pán, prosím vás. What the time? 15 minút, ojojoj, to stíhame, to je času dosť. O 12. sa to spustí, historický sprievod Banskou Štiavnicou príde až sem a za zvuku slávnostných sálv zo zbraní dávno zašlých, ale stále funkčných, sa to tu rozbehne, spustí a môžeme začať. Vítajte, tešíme sa z vašej prítomnosti.